Čau ľudia, a dneska vás vítam u ďalšej novej hry. Nebudem mať Wi-Fi, lebo tu na toto je hra, kde sú veľmi veľa reklám. Doporúčam vám to si stiahnuť, lebo to je veľmi dobrá hra na Wi-Fi. Tu na toto veľa hrávam. Takže teraz tu máme snajperku a my ich máme ako keby sejmuť. Takže tu na oni nemôžu utiecť. A niekto nám drží nejakého normálneho človeka a mierí na ňo pištol. Takže my ho musíme zastreliť a musíme počkať. No a musíme tohoto zase zastreliť, aby neutekol do toho auta. On má kuferík a proste tak teraz máme toto. Ja som zabil nevadí, tak máme zase toto. Teraz si budeme zobrať pozor. A tak, a vybuchlo aj auto. Ešte jeden je tam. A ešte jeden je. Vlastne na tom tak. OK, máme misiu splnenú. A tu nás si môžeme kúpiť hociaké za peniaze vylepšenia a upgrady. Dám si ďalšie so snajperkou. Tento mi nesmie utiecť. A o 2 za 1 možno. Ne. Tak. Vyberiem, ja som teraz upozornil na seba. A ne, on na mňa mierí, nedáš. On mysnul. Tak. A už ideme na bossa, lebo ja som toto už ako hral, ale teraz môžeme sa tu otvoriť. A keď v tom jednom kufriku získame kúsok z tej zbrane, no tak budeme mať lepšiu zbranie, lebo už ja som nedostala. Toto je ten boss. 1, 2, ne, 1, 2. Mám ho. Bossy rýb. Poď rýchlo prebíjaj. Ešte ja sa odpalím, iba tak. A ne, ja som mysnul tak. Priamo do brucha. Môžem si za reklamu dať 500 €, ale to nechcem. Ja som mysnul. Tak nemysnul už. Len utekaj. Hotovo, kufrikom je rýb, on to iba tak číhal. Ja tu robím štýlovo, tebe vybuchne auto a tak. GG. Pôjdeme za chvíľočku s tým. A damage, to si dávam. Damage je hlavný. Opatrne, aby som nerozbil tie barely, že by mi to zabil aj normálny chudý. A hej, aká krásna. Tak. GG, mne sa to aj tak nechce načítať. Beriem späť. Takže máme novú zbraň. Nice. To nie novú, ale skin na snajperku. Takže áno, teraz máme toto, ale to nebolo na snajperku, no GG. Ja som sa pomýlil, no nevadí. Teraz máme. Palím. Bum! Všetci rýb. Papa. Easy, ja už v tejto hre nice. Počku, pojďme tam, ale počkej, teraz si musím dávať. Musím vylíča. Takže teraz ideme na tú, ukáž. Stabilitu, no nechcem. Zoom speed. Bolo dobre, ale teraz som nechcel ísť na to. Ja to teraz nechcem. Nemôžeš mi učiť Salman. Rýchlo. Tak. Tak. Máme to ďalší level. Ja som to netrafil, ale aj to. Som to skoro vynechal. Diamant. A máme 2 kľúče, takže ideme ďalej otvárať. Let's go, máme takúto časť, nemá tú zbraň a to bude asi ďalší skin, alebo zbraň, teraz neviem. A snajper je tu niekde. Čau. Tam je. Mi dal celkom veľký damage.
No ma zabil, keby nemyslel. Tak. Čo to neviem. Ja som to myslel. Papa. Zas? Papa všetci. Ani som to nemusel. Oni sa dokončili sami. Mám na to love, to je smutné. Myslím, že som nevedel. Takže ty si slyšel na strechu. Ja som... Papa. Bum. Ale ja som prvý. Čelo. Hej, byli komári. Tam je. To nemalé. Však ty by si ho mal odstreliť. On ho chcel odstreliť, ale ja som ho sám. Takže ho nevideli. Ja s touto zbraňou nemám až také skvělé. A on už umrel. Ja by zbraňou, to by som zobral, aby som išel iba toto zelené místo, ale to sa nedá. Easy. 1, 2, 3, 4. To normálne, že profit. Zase na toto chcem. Stabilitu. Toto by som chcel, ale na to nemám. Mali ste tam zostať, aspoň by ste videli. Bum, bum. Ja som iba postrelil do nosa, Dá ti to dosť. A bum! Okay. Ešte jeden. Robil som to štýlovo. Aha, mám ešte jej pekné prsky na bazúku, ale nesrdečné. Tak, ok, mám ďalšie love, ale poď! Ne, mám stále dva love, ale nevadí. Nechcem, dík. Bum, bum, bum. Easy. To by sa mi hodilo. A budem šetriť peniaze na takéto. Už som tu. Ja a idem toto. Tu nadám takto bazooku. Bum, sú vybuchnutí. A dám to takto. A teraz by 100. Let's go, máme ho ľudia. Tak. Tak. Máme jeden kľúč. A aha, takže ty ideš po mojom človeku. Ako si to ja stavil. Tak. Kde je? Ne. Papa. Easy. Toto nemám. Headshot. Next. Máme si posledné dve. Čo viem to ľudia? Alebo 3, alebo uvidím. Dáme si posledné dve toto a potom ešte jedno. Alebo dáme ešte 3 dáme tomu. Aha, ešte tento bonus. Dáme si posledné. Musím ísť ľudia. A potom ešte dáme mini opening.
Nice. Takže toto bolo posledné, ideme ešte posledný opening a máme tam iba lore. Počkej, ešte sa kúkneme, či mi tu nedajú, neponúkli sa, takže toto by bolo z tohoto videa všetko. Čaute, lajkujte, kúkajte na moje ďalšie videá a čus.